Používate v dielni umelú inteligenciu? Tá moja je veľmi ochotná Čo pre teba môžem urobiť, Rastislav? a aj ma veľmi dobre pozná. Si taký krásny a múdry. Netvařte se tak blbě! Moje meno je Rastogalo a v dnešnom videu vám na konkrétnom, reálnom prípade ukážem, ako vám v dielni môže umelá inteligencia pomôcť. Mám rozbehnutý veľký projekt, veľa rezania, veľa hoblovania, keď tu zrazu odsávanie stichlo. Zhorel na ňom motor. A bez odsávania sa nebude ani hoblovať, ani rezať. A termín tlačí. Čo teraz naozaj potrebujem je rýchle vyriešenie tohto problému. Motor som pofotil a fotky nahral do umelej inteligencie. Nájdi mi podľa fotiek, kde kúpim takýto motor. No a AI mi oznámila, že potrebuje ešte fotky príruby a priemer hňadela. Na základe všetkých týchto údajov mi potom oznámila, že takýto motor sa bežne nepredáva a musím sa obrátiť na autorizovaného predajcu. Dodala samozrejme hneď aj kontaktné údaje a spýtala sa ma, či má napísať e-mail. S tým som súhlasil, okamžite e-mail vygenerovala, ja som ho preposlal aj s pár fotkami a tým bola celá záležitosť uzavretá. Priatelia, nech už sa venujete čomukoľvek, umelá inteligencia vám môže pomôcť ušetriť veľmi, veľmi veľa času a nepríjemností. Majte sa.